considero enemigo, lamentando me perdí de la batalla por tu amor. Recálcale que no duermo de noche, imaginando que mi sexo me devora con pasión. Me falta madurez para admitirle que a tu lado fui un chiquillo y sombría superó. Agrégale que hoy yo me revelo, envidioso, egoísta, impulsivo, sin control. Va a creer que yo era el único que tú amarías, que estúpido, fulano con el premio y yo el perdedor. Vidím. Dobrý den, pohľadáte. Sme na dobrú adresu. Hľadáme Barboru Čonkovú. Tam dobrej adrese ste. Dobre sme trafili. Áno, áno. Poďte ďalej. Ďakujeme pekne. Zdravím. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý. V prvom rade poďakovať za to, že ste mohli prísť v tento krásny, nádherný deň. A hlavne by som sa chcel poďakovať rodičom, pretože rodičia sú tu dneska dôležití. Čiže veľké poďakovanie rodičom za vieru, za lásku, za výchovu, ktorú ste dali svojim deťom, teda nám, deťom. A chcel by som vám poďakovať za to, že ste pri nás stáli pri každých ťažkých chvíľach. A veľké ďakujeme, by sa naozaj chcel povedať, takže ďakujeme. A chcel by som popriať do budúcna budúci mladom manželov, teda že nech si pripijeme na nich. Ešte na ušu. Tak, neviem. Ale tak si zrobiš do Rusy. Takže na zdravíčko. Na ich lásku. Šťastia, porozumenie v živote. Ďakujem. Na zdravie. Daj flašku. Jano! Janko! Jano, to máš! Dobre, Jano, dobre.
stromom, o ktorý sa opiera. Si prameň, do ktorého načiera. Si nebom, čo sa koniec skláňa. Si jemnou rosou zasvitanie. Si láska, neha, dôvera. Si trápenie i nádhera. Si aj jej šálkou od kávy. Občas si deň, čo nebaví, bývaš aj zlý a boľavý. No predsa sa jej uľaví, že si a že si práve tu. Tak, ako bodka za vetu, tak ako šnúrka do topánky, tak ako list do prázdnej schránky, tak ako kvapka do mláky, ako do rozprávky zázraky. Tak. Ako ku komínu dym, tak ku nej divom zázračným patríš, jak víno do čaší. Krásnom aj mrzkom počasí. Vážení snúbenci, milí hostia, vítam vás v obradnej sieni mesta Poprad. Dovolte mi, aby som vám predstavila sobašiaceho, ktorým je pán Peter Gápa, poslanec Mestského zastupiteľstva. Vážený pán poslanec, predstavujem vám snúbencov, ktorí si podali žiadosť o uzavretie manželstva. Ženich Ján Blanár, bytom Spišská Bela, nevesta Barbora Čonková, bytom Spišská Teplica. Svedkami uzavretia manželstva sú Richard Čonka, Rastislav Horváth. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlasujú, že im nie sú známe okolnosti, ktoré vylučujú uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznajú svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko Blanár Blanárová. Podľa dokladov priložených k žiadosti obaja snúbenci sú podľa platného práva spôsobili uzavrieť manželstvo. Prosím, aby ste vykonali sobačný obrad. Vážení snúbenci, milí hostia, dovolte mi na začiatku môjho krátkeho príhovoru vás všetkých srdečne privítať v tejto našej krásnej obradnej sieni. Ján a Barbora, máte sa radi a rozhodli ste sa svoju lásku spečatiť manželstvom. Základom tohto vzťahu musí byť hlavne vzájomná dôvera, úprimnosť a úcta. Ak si tieto vlastnosti prenesiete aj do vášho spoločného života, váš vzťah sa bude rozvíjať a prekonáte tak všetky prekážky, ktoré vám život bude staviať do cesty. Vážte si jeden druhého. Čím viac dobra, krásy a lásky budete pestovať vo vašich srdciach, tým bude váš manželský zväzok pevnejší, život radosnejší a samozrejme aj spokojnejší. Dnes Jan a Barbora zverujete jeden druhému svoje najväčšie bohatstvo, svoje šťastie, nádeje pre ďalší život i svoju krásnu mladosť. Šťastie však nehľadajte iba v materiálnom a finančnom dostatku, ale objavujte ho predovšetkým jeden v druhom a hlavne vo svojom rodinnom krbe. Milí snúbenci, pri dnešnej radostnej a významnej chvíli si spomente hlavne na svojich rodičov, čím vám boli, sú a hlavne ešte budú. Aj keď máte v tejto chvíli srdcia plnej vašej vzájomnej lásky a šťastia, nechajte v nich miesto, aj keď len malé, maličké, práve pre nich, pre svojich rodičov. Veria, že z vás vychovali plnohodnotných a dobrých ľudí. Buďte si oporou nielen v radostných chvíľach, ale hlavne vo chvíľach, keď to druhý bude čo najviac potrebovať. Nezabudnite na dnešný sľub, že pri sebe vytrváte. Kráčajte po ceste životom tak, že keď raz budete stať na jej konci, s čistým svedomím sa pozriete nazad a budete si môcť povedať: krásna to bola cesta, spoločne sme prekonali všetky prekážky, náš život bol hodný dvoch milujúcich sa partnerov. Ďakujem vám za pozornosť. V žiadosti o uzavretie manželstva ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budete používať spoločné priezvisko Blanár Blanárová.
Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte prejaviť ešte verejne, slávnostným spôsobom, za prítomnosti dvoch svedkov. Preto sa pýtam vás, ženich Jan Blanár, či vstupujete do manželstva s prítomnou Barborou Čonkovou? Áno. Preto sa pýtam vás, nevesta Barbora Čonková, či vstupujete do manželstva s prítomným Janom Blanárom? Áno. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za pravoplatne uzavreté. Prosím, aby ste si vymenili prstenky a dali prvý manželský bosok.